To bola krása a to je teraz šok. Ja som momentálne na prechádzke so svojou fenkou Dorotou Machalovou, tá tu okolo mňa niekde poletuje. Tak ja som dnes začala natáčať to pripravované video mapy navigácie kamionom z bodu A do bodu B. A je toho strašne veľa. Tak využijem túto krásnu, ešte pomerne dobre osvetlenú chvíľu vonku a vykecám vám, ako som sa ja pripravovala na jazdenie s kamiónom ešte v časoch, keď som vlastne ten vodický preukaz CE ani nemala. Ja som jazdila predtým s dodávkou, jazdila som so solovým kamiónom a počúvala som od šoférov, že jazdiť podľa navigácie nie je zase až také dobré, že ono by bolo lepšie si tú trasu pozrieť a nejak sa na ňu pripraviť. A ja som sa z toho smiala. Som si povedala, na čo, vedia, mám predsa navigáciu a už v dnešnej dobe tá navigácia pre tie kamióny musí byť dobrá. Zlatý voči, došiel na psa mraz. Ja som pomerne rýchlo pochopila, že naozaj s tým veľkým kamiónom sa na tú navigáciu nebudem môcť spoliehať. A preto som začala trénovať. Žijem vo Švajčiarsku, to je krajina, ktorá má naozaj čo ponúknuť. A ja vo svojom voľnom čase rada chodím na výlety. Rada jazdím s osobným autom, no a tak som to spojila. A vždy, keď som sa chystala v sobotu večer na nejaký výlet, tak ja som si tú trasu začala plánovať. Tak ako sa dnes pripravujem do práce, som sa kedysi pripravovala na výlet. To znamenalo, že som si zobrala papierovú mapu, zobrala som si Google mapy, Dorota Machalová mi to odchádza, a všetky tie informácie, ktoré ja som si odtiaľ vyčítala, pozrela, som si prepísala na papier. Už to bol veľký krok, že vlastne vtedy, ako som to ja čítala a písala, som sa tú trasu vlastne sama učila. A na tie výlety som chodila skoro ráno v nedeľu, čo bolo super, pretože bol prakticky nulový provoz. Takže ja keď som aj niekde spravila nejakú akože botu, že som niečo prešvihla, nejaký zjazd alebo som zle odbočila, tak za prvé ten provoz bol minimálny, za druhé s tým osobákom to ešte stále nie je až také zlé. A čo mi to dalo? Ja som začala vnímať všetko, čo je okolo cesty. Všetky tabule, začala som sa učiť čísla ciest, čísla zjazdov, naozaj si sledovať tabule a označenia. Dnes s kamiónom ako by som našla. Ja som tomu kedysi nechcela veriť, ja som sa z toho smiala. Naozaj je to tak. Takže týmto sa tu ja teraz rozlúčim a budem sa tešiť pri tom videu, ktoré vyjde vlastne zajtra, 14.6.2026 a tam už si pozrieme, ako to je, keď s tým kamionom začínate jazdiť. Ja vás zdravím, čau.